Pust! Pust! To je výborný. To je výborný. Jasne, Bene. To je ono. To je ono. Výborne. Výborne. Bene, pust. To je ono. Horad! Horad! Hodný pes, výborne. Výborne. Super. To je ono, Bene. Výborný pes. Výborný. To je hodný pes. To je hodný. To je ono. Ja to treba naučiť zákusu, vieš. To je ono. Výborne.